Pekný deň, šiestý deň sledujeme, ako Ukrajinci urputne bránia svoje územie. Popri týchto bojoch sa ale odohrávajú aj boje na úrovni odvetných sankcií aj zo strany Európskej únie a ostatných krajín. Hovoríme tu o uzavretí vzdušného priestoru, ale samozrejme i ekonomických sankciách. O tomto sa budeme rozprávať s bývalým ministrom financí Ivanom Miklošom. Pán Mikloš, pekný deň, prajem. Dobrý deň. Ako veľmi to Rusov boli, môžeme si povedať. Hovoríme zatiaľ stále o tom, že čo sa týka tých ekonomických sankcií, máme tu len niekoľko ruských bank, ktoré boli vylúčené zo systému tému tých medzibankových platieb toho SWIFTu, o ktorom sa toľko hovorí. Čo to pre nich konkrétne znamená, alebo nakoľko je to pre nich bolestivé v tej finančnej oblasti? Rusov to boli veľmi a boli to nielen oligarchov, ktorí boli zaradení na sankčné zoznamy, ale boli to aj, alebo dokonca o mnoho viac bežných Rusov, lebo tí oligarchovia, aj keď sú ešte stále budú mať samozrejme obrovské majetky v Rusku, lebo oni prišli a prídu svoje majetky v zahraničí, v Európe a v Spojených štátoch amerických. Čiže veľmi to bolí. Ale len na ilustráciu, oni boleli aj tie prvé sankcie, ktoré boli uvalené na Rusko po anexii Krymu v roku 2014 aj keď propaganda ruská, alebo aj niektorí dezorientovaní ľudia u nás tvrdili, že sankcie nefungujú. Nebola to pravda, sankcie fungovali. Podľa odhadu Medzinárodného menového fondu znižovali tie sankcie, a to hovorím o prvých sankciách medzi rokmi 2014 až mm -hmm. 2022, ktoré oproti tomu, čo je teraz, boli slabý odvar, to nebolo nič. Tak aj tieto slabé sankcie podľa odhadu Medzinárodného menového fondu znižovali e, ruský ekonomický rast o zhruba 1 až 1,5 ročne, ale podľa presnejších odhadov, podľa môjho názoru presnejších, Andersa a Slonda a ľudí okolo neho, to bolo dokonca až 2,5 ročne. Mm -hmm. Nižší ekonomický rast. V dôsledku toho medzi rokmi 2013 a 2020 klesli reálne príjmy v Rusku, čiže príjmy bežných ľudí, o 11 oficiálne. To priznáva oficiálne štatistický úrad, ktorý ale je už pod kontrolou vlády niekoľko rokov, takže nezávislí ekonomovia odhadujú, že ten pokles mohol byť až 15%. Čiže pokles životnej úrovne za roky 2013 až 2020 o 15%. No a teraz je ten zásah rádovo, rádovo silnejší. Vidíme to teda na tom poklese rubla, na tej devalovácii prvý deň o 30%. Vidíme to na tom, že ľudia nemajú prístup ku svojim úsporám, nemôžu meniť tie svoje Ruble. Ani sa nevedia k ním dostať, ak, ak sa k obmedzenému objemu sa síce vedia dostať, ale vedia to buď zmeniť len vo veľmi nevýhodnom kurze alebo vôbec. Obmedzia sa dovozy do Ruska celkom určite, čiže bude aj nedostatok niektorých tovarov. Swift bol zatiaľ vypnutý len pre niektoré najväčšie banky, čiže tam je ten dopad a ten vplyv zatiaľ obmedzený, ale stále je možnosť úplne ho vypnúť. To by znamenalo čo? Lebo o sprísnení sankcií hovorili už aj včera lídry podvečer. A najväčší dopad, nech sa k tomu dostanem, mm -hmm. najväčší dopad z tých doteraz prijatých sankcií má vlastne zmrazenie devízových rezerv Ruskej centrálnej banky. Ale aj tu treba povedať, že to je zatiaľ len čiastočné zmrazenie tých rezerv na využívanie na také účely, ktoré by mohli obchádzať vlastne tie sankcie. Čiže Európa stále má, teda Spojené štáty americké, Európska únia alebo krajiny NATO a krajiny EÚ stále majú ešte v rukave možnosť posilniť tie sankcie a predpokladám, že ak Rusko bude pokračovať v agresii voči Ukrajine, tak to aj urobia. Čo sa týka toho SWIFTu, tak treba si uvedomiť, že SWIFT je vlastne komunikačná platforma, či to nie je sama o sebe platobná platforma. SWIFT umožňuje bezpečnú výmenu informácií medzi bankami med na medzinárodnom finančnom trhu vlastne a umožňuje uskutočniť tie prevody. Oni teoreticky by sa tie prevody dali uskutočňovať aj po vypnutí SWIFTu, Tá komunikácia by mohla prebiehať cez internet alebo cez telefón, len je to po prvé, menej bezpečné a po druhé, je to, je to, je to nereálne. Nenahradí to ten SWIFT, mm -hmm. lebo je to pomalé. Treba si uvedomiť, že denne denne priemere bolo v poslednom období vykonaných 42 miliónov operácií cez SWIFT. Čiže to je... A Rusko je krajina, ktorá má po Spojených štátoch najviac subjektov, najviac bank zapojených v SWIFTe. Až 300 ruských bank je zapojených v SWIFTe. Čiže zatiaľ to vypnutie SWIFTu je skôr symbolické a poškodzuje len tých niekoľko najväčších ruských bank, ktoré boli zo SWIFTu vyňaté. Ak by bol SWIFT vypnutý úplne, tak by nebolo možné platiť vlastne za dovoz napríklad plynu a ropy do Európy, pretože dnes to možné je. Dnes, keď mal Gazprom účty v banke, ktorá napríklad v banke Rasy alebo v iných veľkých bankách, ktoré boli vypnuté zo SWIFTu, tak si môže preniesť aj si preniesol účty, alebo mal ich aj v iných bankách, uh -huh. ktoré nie sú vypnuté, v ruských bankách, ktoré nie sú vypnuté uh -huh. zo swift A tam platby aj to ďalej pokračujú. Čo sa musí stať, alebo tie náznaky tu sú, že o tom diskutujú lídry, čo sa podľa vás musí stať, aby pristúpili až k takémuto radikálnemu kroku, teda? No tak je evidentné, že tak ako Putin pokračuje vo svojej agresii, ako je čoraz bezohľadnejší aj z hľadiska útokov na civilné ciele. Včera popoludní a podvečer e, ruské rakety Grad ostrelovali obytné štvrte v Charkove. Tak tak samozrejme postupuje, musí sprísňovať sankcie aj Západ. A svet je v tomto chvalo Bohu veľmi jasný, veľmi jednotný. Dokonca aj Čína, od ktorého očakával Putin zrejme väčšiu podporu, obmedzila dovozy ropy z z, z, z Ruska. Takže Takže ak Putin bude pokračovať, tak ja predpokladám, že dôjde aj k stupňovaniu a, a bude musieť dôjsť, a chvála Bohu, že k tomu dôjde, pretože Putina treba zastaviť. Putina nemôže zastaviť nikto iný než Rusi, ale Rusi ho zastavia len vtedy, keď budú poprvé jasne cítiť dôsledky všetci, ale budú aj vedieť, aká je pravda. Lebo ten problém je, že tá ruská propaganda pracuje na plné obrátky a bežní Rusi, Rusi najmä menej vzdelaní, stredné generácie, staršie generácie, ľudia na vidiek, ľudia odkázaní len na oficiálne zdroje informácií, ani netušia, čo sa deje. Tá rúská propaganda im ukazuje niečo úplne, úplne iné. To je ten veľký problém, na ktorú pokazuje analytici, že naozaj... E, tá informačná vojna prebieha aj na tejto úrovni. E, táto Sankčná odozva sa ale dotýka aj tých bežných ľudí. Ako sa to môže dotknúť prípadne aj nás, ak by sme napríklad prišli k tomu úplnému vypnutiu swift Odrazí sa to aj na členských krajinách nejak a na tých bankových? No ono veciach. sa to samozrejme odrazí už teraz, pretože už teraz je e, dôsledkom tých sankcií, aj tých, ktoré už boli doteraz zavedené, vyššia cena, napríklad plynu. Mm -hmm elektriny, energonosičov, čiže samozrejme to znamená, my už doteraz sme mali, ako celý svet mal problém s so oveľa vyššou infláciou, než na ako sme boli zvyknutí s rastom cien, čo je samozrejme vždy nepríjemné. Ten rast cien bude ešte vyšší už teraz, už po doteraz zavedených sankciách bude vyšší. Len si treba uvedomiť dve veci, keď hovoríme o sankciách a o nákladoch sankcií pre Slovensko, pre iné krajiny, si treba uvedomiť dve veci. Áno, tie náklady sankcií platia aj tie krajiny, ktoré ich uvalujú, ale platia rádvo, neporovnateľné, mnohonásobne menšie náklady, ako sú dôsledky pre Rusko, pre agresora a pre, pre krajinu, voči ktorej sú tie sankcie zamerané, to poprvé. A ešte dôležitejšie ale je, že my dnes už primárne, žiaľ Bohu, by sme nemali hovoriť o nákladoch. Áno, bude nás to niečo stať. Ale dnes už ide o niečo viac ako sú peniaze. Dnes už ide o ľudské životy. Aj o životy detí. Mimochodom, do včerajška bolo na Ukrajine zabitých 16 detí. Nevinných detí, ktoré keď rakety dopadli do, na obytné domy alebo, alebo, alebo na škôlky. Čiže hovoríme o ľudských životoch, hovoríme o slobode a hovoríme o nezávislosti a územnej celistvosti a zdôrazňujem nie len Ukrajiny. Hovoríme o týchto hodnotách aj u nás na Slovensku. Aj preto, aj preto je naozaj skvelé, akým spôsobom aj Európska únia, a čo sa týka napríklad sankcií voči oligarchom, novinárom a politikom ruským, tak Európska únia ide príkladom, lebo doteraz to bolo vždy tak, že Amerika bola najviac za sankcie ju tak váhavo a čiastočne nasledovala. Dnes je to naopak, chvala Bohu, lebo Európska únia si uvedomuje, že ide o vojnu, na európskom kontinente. Ide o vojnu, aká tu nebola od druhej svetovej vojny. Čiže tie sankcie, viete, o tých nákladoch hovoriť, síce samozrejme máme, musíme, musíme urobiť všetko preto, aby sme ich minimalizovali, ale musíme urobiť predovšetkým všetko preto, aby sme zastavili Putina. A Putina môžu zastaviť len Rusi. A Rusi zastavia Putina len vtedy, keď dopad tých sankcií bude čo najdrastickejší ten je už celkom citeľný. Hovoríme tu aj o radikálnom zvyšovaní úrokových sadzieb v Rusku, kde to naozaj vystrelilo. Ten rubel ako pada, to ste spomínali aj vy. Toto je vec, ktorú akože naozaj cítia, ktorá môže zaučinkovať. Nakoľko možno oceňujete, alebo je fajn, že sa pridali aj krajiny ako Austrália, alebo dokonca Švajčiarsko, ktoré zvykne byť naozaj neutrálne. A hovoríme tu aj o zmrazovaní majetkov ruských oligarchov, nielen Vladimira Putina či Sergeja Lavrova. Toto je vec takisto, ktorá môže vyslať silný signál a ktorá zaboli tých ľudí v tom blízkom okolí, Vladimíra Putina? Áno, to sú, to sú veľmi dôležité sankcie. Je strašne dôležité, že sa pridalo aj Švajčiarsko, ktoré dokonca ani druhej svetovej vojne aj počas druhej svetovej vojny ostalo neutrálne, čiže v tom je výrazný posun. Tie krajiny ako Austrália a ostatné členské krajiny, a to samozrejme, že sa pridali, to sa, to sa, to sa aj očakávalo. Len naprík, napríklad len tých 26 včera Európska únia rozšírila sankčný zoznam tých osôb o 26 ďalších ľudí. Mm. Sú tam oligarchovia, sú tam ministri, sú tam novinári, tie naj, najhlasnejšie propagandistické trúby, ktoré... A týchto zasiahne, viete, v Rusku byť jedným z tých no, ako to nazvať, z tých najznámejších proputinovských novinárov znamená aj prístup k obrovskému majetku. Jeden mm. z takých, taký dvaja najsprofanovanejší sa volajú Kyselov a Soloviev. A ten Soloviev má napríklad tri výly v Taliansku. No už si ich neužije. Čiže naozaj je to tam také, že už si ich neužije. pomôžem ti. Uh, áno, čiže, čiže tie sankcie sú strašne dôležité aj z tohto pohľadu. Lenže oni samozrejme zasahujú nielen oligarchov, ale aj bežných ľudí. A musia. Musia, pretože nakoniec bežní ľudia budú tí najdôležitejší, ktorí môžu a musia, ale Rusku, v Rusku bežní ľudia Putina zastaviť. A ten najväčší dopad je, naj, zatiaľ najúčinnejším sa ukazuje byť zmrazenie devizových rezerv Ruskej centrálnej banky. Lebo to spôsobilo, že vlastne sú bez prístupu k finančným trhom, že si nemôžu požičiavať, že... To, na čo sa spoliehali tých, čo aj v našich médiách bolo Rusko vydržiť dlho, pretože si naakumulovalo 630 miliard um, dolárov devizových rezerv z tých vysokých cien ropy a plynu, ktoré tu boli. No ukazuje sa, že o väčšinu z nich už prišli. Že ich teda nepoužijú. Čiže výrazne im to znižuje, ako keby tú výdrž, ktorú môžu no Áno, to sa, dá, to sa dá aj vyčísliť. No mali, majú, oni majú 630 miliard uh -huh. dolárov rezerv. Z toho Zhruba nejakých 112 až 120 sú peniaze v keši, mhm. ktoré majú doma v Rusku. No len väčšina z tých peniazí, veľmi malá časť, asi možno 10-12% sú doláre a eura. A väčšina, 85-90% z toho sú čínske chuany, tá čínska mena ktorú nevedia použiť na, na, na dovozy napríklad zo západu. Uh, okolo 100-130 možno uh, miliard dolárov majú v zlate. To sú zlaté tehly, ktoré majú doma, len tie nie sú až také likvidné a keď by hodili všetko na trh, tak by to zrejme spôsobilo aj zniženie ceny. A zase by za to nedostali, lebo, lebo uh, americké a európske firmy majú zákaz obchodovať s Centrálnou bankou Ruska aj s Ministerstvom financií Ruska. Čiže oni to aj nemôžu predať na západ, ani to zlato. Čiže majú zlato, ktoré im stojí. A bude. to najpodstatnejšie je, že väčšina tých devízových rezerv je v depozitoch v centrálnych bankách krajín NATO a EU. Najmä v Spojených štátoch amerických, Veľkej Británii a v Európe. A tieto peniaze sú zmrazené. Čiže už nemajú ani tie devizové rezervy. Teraz ako sa to dotkne ruskej ekonomiky? Poprvé sa to samozrejme už dotýka tým, že v tejto situácii Rusi museli zdvihnúť úrokové sadby drasticky. Také zvýšenie základnej úrokové sadby z 9,5% na 20% je nevýdané. To znamená, že aj ruskí podnikatelia si budú oveľa, veľa drahšie požičiavať, pretože samozrejme tá tá komerčná sadzba je zvyčajne vyššia, ako je tá základná úroková sadzba. No, to, si, oni tým chcú aj motivovať Rusov, aby nevyberali peniaze zo so svojich vkladov, no lenže keď máte, keď určite sa Rusom zvýšia aj úrokové sadzby na ich vkladoch, mm. no lenže keď strácajú rádu vo viac na devalvácii tej meny, ktorá len za prvý deň bola 30%, tak toto samozrejme fungovať nebude. Ako motivácia, aby si ľudia vklady nevyberali. Čiže poprvé, a už Ruská centrálna banka obmedzila objem množstva vyberatých peňazí, už sa nedajú vyberať peniaze v eurách alebo v dolároch, kurs v zmenárniach výrazne, výrazne stúpol a hlavne Rusko nebude mať zdroje na financovanie dovozu. Exportéry musia 80% svojich príjmov, ktoré majú v dolároch alebo v eurách, odozdať, teda vymeniť za ruble v centrálnej banke. A v Rusku bude o chvíľu aj chyba tovar, ktorý je dovážený. Ten, ktorý sa bude ďalej dovážať, bude oveľa drahší, pretože 30-percentná devalvácia znamená 30-percentné zvýšenie ceny v rubloch za všetko, čo je dovezené. 30-percentné, to je zásadné je zvýšenie. Pričom si myslím, že ten pád rubla ešte neskončil. Ako že to môže pádnuť? To, kde to, je to? To, to bude závisieť od tých ďalších sankcií, ktoré mm. budú prijaté a, a aj od toho, ako... A sa príjmu protiopatrenia, z hľadiska, ale Rusko príjma, len, len treba vidieť, že Rusko tými opatreniami vlastne zrušilo vymeniteľnosť meny. Čiže Rusko sa vrátilo v tomto zmysle do obdobia komunizmu, kedy nebola voľne vymeniteľná mena, kedy kurz bol. Ono on môže, ona, on môže Rusk, ruská centrálna banka držať ten kurz uh -huh. na administratívnymi opatreniami, len príde o všetky rezervy potom, ktoré ešte má, ktorých okay. nie je málo. A zároveň zabráni prístupu nielen ľuďom, ale aj importérom, aj podnikateľským subjektom uh -huh. k cudzej mene. Čiže uzavrie tú ekonomiku a ona bude padať ešte, ešte viac. Takže tých, tých dôsledok, samozrejme, je to spojené spolu. To treba vidieť aj s tým, že, že Rusi už nemajú ako odísť z Ruska do, za, na, do západných krajín, pretože všetky lety boli, boli zrušené. Priestor, Ruské platobné karty Rusov, dokonca žijúcich v zahraničí, ktorí majú peniaze v ruských bankách, sú, sú, sú nefunkčné. Sberbank v Slovensku a ešte, ešte v jednej západnej krajine je, je pod... Je, skrachuje. Čiže tie, tie dopady sú, sú enormné a budú podľa môjho názoru ešte vyššie. Rusko zavrelo burzu, pretože by, by bol obrovský, aby zabranilo výpredaju ruských akcií. Ale tam, kde burzu... Rusko samozrejme mohlo zavrieť moskovskú burzu, aj to urobilo. Podľa mňa ju neotvorí ani dnes. Ale londýnska burza funguje. Na londýnskej burze roznevť a tie ruské firmy padli o, o 70 O 70 to padli akcie. A, a, Gazprom padol menej, padol asi o 40 až 50 len preto, že Gazprom ešte stále obchoduje a má príjmy, keďže Európa neuvalila teda svet Nevy, nevypol uh, ruské banky zo Swiftu úplne, ale len čiastočne. Čiže to je akási ich taká poistka aktuálne, že nejaké peniaze mi tečú aj vzhľadom na zmrazenie tých rezerv. Uh, ak by teda definitívne prišlo no len, že, k tomu... Lenže ešte k tomu. Uh, považuje sa, ekonomovia považujú za bezpečné. Tak krajina má troj až štvornásobok mesačných dovozov, hodnoty mesačných mm -hmm. dovozov o svojich devizových rezervách. Priznám sa, že neviem, koľko teraz Rusko má, ale obávam sa, že po tom zmrazení tej väčšej časti tých devizových rezerv už zďaleka nemá ani na troj. Predtým mali, predtým mali na viac ako, ako 4 mesiace. No ale to sa bude, to bude rýchlo odchádzať. čiže, čiže to bude, to bude, zásadný problém. Nakoľko to ale môžem spôsobiť ten efekt vstúpajúcej nervozity, začnú byť bežní ľudia, sú asi nervózni, len neviem, nakoľko sú zvyknutí da, teda prejaviť ten svoj názor, čas z nich to prejavuje aj v Rusku, ale sú za to e, výrazne trestaní, prípadne zatýkaní. Čiže ako dlho bude schopný podľa vás Putin odolávať tlaku tých ľudí, keďže sa to bude priamo dotýkať tých jeho najbližších, alebo dokonca to môže spôsobiť ten opačný efekt, o ktorom mnohí hovoria, že ho to ešte viac vyprovokuje, ako keby tie náznaky tu už máme, čo sa týka aktivácie tých jadrových zbraní a týchto vyhrážok? môže ho to viac vyprovokovať, ale Západu neostáva nič iné, ako pokračovať tých sankciách. Proste my nemáme, my alternatívou je len ustúpiť a nechať mu robiť to, čo robí. A to je, a to je absolútne nepriateľné, nie len z pohľadu Ukrajiny, ale z pohľadu celého sveta. Čiže áno, on, a on zjavne je iracionálny. On, on, je šialenec, pretože ak by, ak by, šialenec nebol, tak by do toho nešiel, pretože, a to je dôležité, v konečnom dôsledku na, najväčšie náklady nesie Ukrajina. Nevinná Ukrajina, ktorá sa hrdinsky a obetavo bráni a je odhodlána brániť sa ďalej a to je, to je, to najdôležitejšie, čo je dnes. A my tej Ukrajine musíme všemožne pomôcť a svet to aj robí, chvala Bohu. Lenže problém je v tom, že zastaviť Putina môžu len Rusy. Ale tie sankcie sú strašne dôležité preto, aby k tomu došlo. Aby tí si pochopili, že čo vlastne Putin pácha nielen v Ukrajine, nielen civilizovanému svetu, ale čo on pácha v končnom dôsledku Rusku. A tam je možné, aj keď samozrejme to sú špekulácie, ale áno, nedá sa vylúčiť ani ten najhorší scenár, že, že šialený človek siahne po pojadrových po zbraniach, čo neprekvapuje, že sa s nimi začal vyhrážať. To neprekvapuje, len prekvapuje, ako rýchlo sa s nimi začal vyhrážať. Totiž on mal úplne inú predstavu, čo mimochodom jednu vec neviem pochopiť. Neviem pochopiť, ako si mohol myslieť, ako mohol mať tak zlé informácie, lebo on zjavne naozaj predpokladal, že Ukrajinu vyrieši za dva dní, že, že ruských vojakov tam budú vítať s kvetmi ako osloboditeľov, že zvrhne ruskú vládu a nasadí tam nejakú svoju bábkovú vládu. No nevítajú s kvetmi, vítajú s molotovými koktejlmi. A nielen vojaci, ale aj bežní ľudia, ženy. Naozaj bolo to a... masívne, ako sa zapájajú tí Ukrajinci. No, do len, len, a, a, a napriek tomu, že majú takú obrovskú prevahu vojenskú, tak, tak postupujú veľmi pomaly, majú obrovské straty. Viete, v tej No, ale vrátim sa k tej, k tej našej otázke. Čiže, uh, tie scenáre sú rôzne. Ten najhorší by bol, keby naozaj ten šialenec použil jadrové zbranie. Uh, druhý môže byť, že teda ľudia, Rusi. Rusi už budú niesť také náklady a uvedomia si, čo sa deja, dostanú sa k tým informáciám. Lebo problém je, že značná časť Rusov sa k tým informáciám nedostáva. Oni si naozaj myslia, že to je mierová misia, že to je denacifikácia, demilitarizácia Ukrajiny. Oni si myslia, že Rusko Ukrajine pomáha. Čiže druhý scénar môže byť, že ľudia to pochopia aj vďaka tomu, že sa k ním predsa len dostanú informácie aj z iných zdrojov a že sa budú mať horšie, oveľa horšie, Uh, tretí scenár, ale možno najpravdepodobnejší, je, že dôjde k nejakému prevratu zmútra v Rusku. Viete si to predstaviť? Pretože, samozrejme, že si to viem predstaviť. Pretože uh, Putin je možno šialenec, ktorý je schopný obetovať aj, aj ľudstvo, alebo, alebo značnú časť ľudstva, ale ľudia okolo neho určite nie. Tí, aj tí majú svoje rodiny, aj tí chcú žiť normálne životy, nehverec tých oligarchov, o tých, ktorí si užívali doteraz na Azurovom pobreží a čokoľvek a, a Kuršavel a tak ďalej tak ďalej a teraz zrazu to všetko prídu, ale hlavne on môže zničiť Rusko. A aj v Rusku existujú ľudia, dokonca aj takí, ktorí sú medzi tými medzi tým najbližším okolím Putina, ktorí nechcú ohrozenie Ruska. A tu, tu ide naozaj o ohrozenie Ruska. Ako Putin toto robí v mene akési imperiálnej veľkosti Ruska, ale on môže Rusko zničiť. Lebo Viete, ekonomicky slabá krajina je ohrozená nielen ekonomicky. A najmä, keď je taká agresívna, keď si, keď si vlastne vytvorila toľko veľa nepriateľov, keď susedom Ruska upadajúcej veľmoci je rastúca veľmoc Čína, ktorá má strašne veľa ľudí a veľa menšie územie. Menšie Stačí sa pozrieť na mapu. Čiže ja si viem predstaviť, že... Putina môže zastaviť aj ľudový hnev a odpor, ale môžu ho zastaviť aj ľudia z jeho, z jeho najbližšieho okolia. To sú samozrejme všetko len špekulácia, hypotézy. Pre nás je dôležité urobiť všetko preto, aby Putin zastavený bol. A to už bez hľadu na to, akým spôsobom a tie sankcie. A ten jednoznačná, tá jednoznačná pomoc Ukrajine, a aj vojenská, ja som strašne rád, že Slovensko je medzi krajinami, práve to je čerstvá správa, že Polsko, Bulharsko a Slovensko poskytne spolu až 70 bojových lietadiel Ukrajine. My konkrétne ponúkneme 12 MIGOV našich, čo je úplne skvelé. Takto im treba pomáhať. Treba im pomáhať, aby sa ubránili Putinovi. A potom treba urobiť všetko preto, aby sa tie informácie k tým Rusom aby sa tá pravda k tým Rusom dostala. Zatiaľ vyzerá, že sa tým alebo túto úlohu si dali rôzni etickí hackeri, ktorí sa snažia teda práve tie rúske propagandistické médiá akýmsi spôsobom ovplyvňovať. Čiže toto je zrejme cesta. Tieto sankcie budú cítiť. Druhá vec je teda, ako dlho môže Európa takto pomáhať, alebo kde až sa vieme dostať, pretože ten bod, ktorému sa všetci bránia, aby naozaj to nebol zásah do vojenského konfliktu, je osobná pomoc vojskom ako takým. Všetci hovoria teda, že tá materiálna pomoc, čo sa týka munície, paliva, financí na nákup týchto vecí. To je to, čo môžeme robiť a chceme robiť. Čiže myslíte si, že budeme musieť pristúpiť možno naozaj k tomu aktívne sa zapojiť, keď už Ukrajina bude padať na kolena, lebo naozaj ten pomer síl asi je v prospech Ruska, ak by sme to brali množstvom. Nie, nie, on už nemusí byť v prospech Ruska. Pozor, to je, on bol výrazne v prospech Ruska, kým Ukrajina nezačala mobilizovať. V Ukrajine je vyhlásená všeobecná mobilizácia. Ano. V rámci všeobecnej mobilizácie môže do zbrane nastúpiť milión ďalších uh, Ukrajincov. Čiže odhaduje sa, že ruská armáda má okolo 850 tisíc bojakov, ale to je všetko, hej, to je uh -huh. všetko, čo majú. Nemôžu nasadiť všetkých. Uh, všeobecná mobilizácia alebo aj čiastočná mobilizácia v Rusku by zrejme bola jednou z vecí, ktorá by vyvolala aj odpor, no to... aj otázky, ak tie by ľudia už pochopili, že to nie je tak, že to je mierová operácia, ktorá je úspešná a že idú. Hej. Čiže Ukrajina, podľa môjho názoru, Ukrajina sa bude schopná obrániť sami sama, ak jej pomôžem. Ukrajina je odhodlána, bojuje, obdivuhodne bojuje. A ak jej pomôžeme, ak jej vojensky pomôžeme, a ak jej pomôžeme čiže ja si nemyslím, že je mh, treba uvažovať o... Ani, ani to nie je možné. Ukrajina nie je členskou krajinou to. Ak by to bola členskou potom. krajinou to, tak áno. Ale možno ste zachytili, že už dnes Lotyšsko a Dánsko povolilo svojim občanom mm -hmm dobrovoľne sa zúčastniť bojov na Ukrajine, Aha. na strane Ukrajiny, lebo pokiaľ to vláda nepovolí, tak je to, je to trestné aj zúčastňovať sa inde. Rovnako ako u Predpokladám, že počet takýchto krajín, ktoré to tu robia, sa zvýši, ale Ukrajinci, ak im pomôžeme vojensky v tom zmysle, že im dodáme to, čo najviac potrebujú, ja som presvedčený, že budú vedieť sa ruskej agresii ubraniť. Ale teraz je úplne zásadná a kľúčové, aby tá pomoc bola rýchla a aby Ukrajina obranila Kiev. Lebo Kiev je kľúčový a zásadný a preto vlastne sa aj Putin a jeho vojska vlastne dnes na Kiev. Lebo viete, ten zásadný rozdiel, to, to, už sa nedá merať len počtom vojakov, ani, len poč, ani počtom lietadiel a tankov. Čo sa týka lietadiel, tankov, vieme im pomôcť. Ej? však to je dobrý príklad. 70 bojových, ruských bojových lietadiel, MiG-29 a SU-25 dostanú, čím sa výrazne posilní. Vieme im pomôcť dodavkou, ja neviem, protiletickej obrany, ktorú samozrejme už oni budú, budú používať. používať a obsluhovať. Vieme im pomôcť tým, ale uh, to zásadné je, že dve veci. Prvé, vždy armáda, ktorá obsadzuje územie, má rád vo väčšie straty ako armáda, ktorá sa bráni. Hm to už je logicky aj z hľadiska toho, že, že tí musia byť aktívni a postupovať, když to tí sa brania, navyše tí poznajú územie, tí, tí boja, cudzia armáda nepozná, ale predovšetkým, čo ešte dôležitejšie, na ukrajinskej strane je obrovské silné odhodlanie, pretože bojujú za svoju slobodu, za svoju vlast, za svoje rodiny. Čiže to tí ruskí vojaci nevedia, kde sú, nevedia prečo tam sú. Mnohí z tých, ktorých boli zajatí, tvrdia, že im povedali, že sú stále na cvičení. A tí vedia, že nebojujú spravodlivú vojnu, že bojujú agresívnu vojnu pre šialenca, ktorý, ktorý vlastne... A, a že tým vlastne nepomáhajú ani Rusku. Ani čia bratskú krajinu. To je, to je bratská krajina. To je dokonca, viete, tá absurdita je v tom, že Putin dokonca tvrdí, že ukrajinský národ neexistuje, že to je ruský národ. No tak v tejto logike Putin Brača poslal vojska vraždiť vlastný národ. Čiže tá, tá psychologická preváha, navyše, oni tí ukrajinskí vojaci, a nielen vojaci, aj domobrana, chodili ľudia, bežne aj ženy chodili v e, posledných mesiacoch sa, sa cvičiť z, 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 používaní samopalu a podobne, tak oni, oni nielenže vedia, že bojujú za svoju slobodu, za svoje rodiny, za svoje životy, ale oni vedia, že celý svet ich podporuje. A to je tak obrovská psychologická prevaha a výhoda, že zo všetkých týchto dôvodov som presvedčený, že Ukrajinci, ak im pomôžeme, sa budú schopní ubraniť. A ešte ďalší dôvod v tom Rusku. On je to tak, že značná časť tých bežných Rusov ešte nevie, čo sa vlastne deje. Ruské médiá majú zákaz používať slova ako vojna, invázia, používajú mierová operácia alebo, alebo špeciálna vojenská operácia, a, a, ktorý účelom je denacifikácia a demilitarizácia Ukrajiny, čo je, čo je absurdné, šialené. Lenže... Už aj na Ukrajine samozrejme sa tie informácie šíria a budú šíriť. Na Ukrajine v 50 mestách prebiehajú každodenne demonstrácie a tisíce ľudí boli zatknutých. Čiže tí ľudia vedia, že riskujú vlastnú slobodu, napriek tomu idú protestovať tí, ktorí vedia, čo sa deje a nie im to jedno. 800 tisíc ľudí, najskôr vedcov, lebo vedci to iniciovali, podpísalo petíciu proti vojne na, na, v Rusku. V Rusku bude pribúdať... Viete, my nevieme, koľko tých ľudí zahynulo. Na ruských vojakov, koľko Ukrajincov, lebo treba, treba to vždy brať s, s rezervou, čo čítate, lebo súčasťou vojny je vždy aj informačná vojna. No lenže dá sa predpokladať, že ukrajinské zdroje a čísla sú rádovo, rádovo bližšie k tej realite ako ruské. Lebo ruské vôbec, rusí vôbec nehovoria v tej svojej oficiálnej takmer. propagande. Teraz včera prvýkrát pripustili, že nejaké máme aj nejaké viete. straty, podľa nejaké, ale Ukrajinci majú a nacionalisti ukrajinskí majú rádovo, rádovo viac. No, podľa ukrajinských zdrojov je to tak, že k včera zomrelo 5300 ruských vojakov a okolo 300, myslím, že okolo 300 ukrajinských. Možno, možno, je to trochu skreslené, ale každopádne určite zomiera oveľa viac ruských vojakov. Z dôvodov, ktoré som už vysvetlil. Mhm. Ale, v Rusku uh, Rusi neodvážajú ani tela. Ani tie, ktoré môžu odviesť. Oni majú ruské vojsko, má so sebou pojazdné krematória, kde spalujú tých, Tie tela, ku ktorým sa dostanú a ani sa nedostane informácia k ich príbuzným, že ich syn je mŕtvý. Je Rusi dokonca budú musieť podpisovať, tí príbuzní budú musieť podpisovať, tak ako predtým už to tak robili. Mm -hmm. Keď vlastne bola pre, v roku 2014 anexia Krymu, ale najmä tá, tá vojna obmedzená lokálne v Donecku a Luhansku, tak tam zomrelo veľa ľudí, aj, aj ruských vojakov, ktorí oficiálne tam vôbec neboli, mm -hmm. ale oni tam pritom zomreli. Takže vtedy museli príbuzní podpisovať, predpokladám, že to bude aj teraz. Vyhlásenia že nebudú nikoho informovať o tom, že ich syn zahynul. A toto samozrejme, to môže nejaký čas fungovať, ale čím toho bude viac a čím tých mŕtvych ruských vojakov bude viac, tým bude ťažšie toto, toto, toto nejak, nejak tutlať. A v Rusku je veľmi silná organizácia ruské ženy, ktorá, to, ruské, matky, ruské matky, čo sú matky vojakov, ktorí zahynuli. Tá organizácia vznikla ešte v Afganistane. Ale to ďalšia, možno na čísla, keď to hovoríme, tak Vojnu v Afganistane Rusi rozputali v roku 1979. U nás sa o tom nesmelo vtedy písať a hovoriť e, za komunizmu. Trvala 10 rokov. Trvala do roku 88, 79 až 88. A podľa tých zdrojov, ktoré som mal možnosť teda nájsť, tam zahynulo okolo 15 až 20 tisíc ruských vojakov. Za 10 hm. rokov. Podľa ukrajinských zdrojov za 4 dní zahynulo 5300 ruských vojakov na Ukrajine. Čiže viete, to sú veci, ktoré sa dajú nejaký čas tutlať a zabraňovať v tom, aby ľudia v Rusku o nich hovorili, ale nie dlho. S tým, že ten počet zrejme bude žiaľ Bohu narastať. Čo sa týka tej pomoci, ja sa ešte dostanem, aby sme to stihli. Európska únia vyčlenila 500 miliónov z rozpočtu na dodávky zbraní pre Ukrajinu. Slovensko v celku rýchlo reagoval takisto od piatku. Opakovane zasadala mimoriadne vláda, posiali sme im čipali takisto finančné zdroje, ale tiež obranu. Je toto teda, alebo ste prekvapení, dá sa povedať milo, naozaj, že ten objem je dostatočný, alebo mali by sme to rádovo ešte aj my prípadne nejak navýšiť aj Európska únia. Alebo naozaj prekvapivo flexibilne na to, ako zvykne byť niekedy skostnate nareaguje? Áno, dá sa to dá sa tak povedať. A ja naozaj, ja, viete, ja som známy, že som dosť kritický voči dnešnej vláde, teda okrem ministrov obrany a minister ministr zahraničných vecí teraz, musím povedať, že chvala Bohu a teda a, a premiéra, že, že celá vláda reaguje, reaguje veľmi, veľmi jasne, veľmi jednoznačne, dokonca veľmi milo ma prekvapila tá reakcia ministra financí Matoviča, ktorý, lebo to nejde len o... Len o pomoc priamo na Ukrajine s inými vecami. Ide aj o našu humanitárnu pomoc tu na Slovensku. A to je musíme tá... povedať. A, to rozhodnutie o tom, že budú vlastne Ukrajinci, ktorí k nám prídu a ostanú u nás, budú mať nemocenské poistenie, že vlastne sa budú stimulovať ľudia nejakými príspevkami a ak ubytujú ukrajinské rodiny, tak naozaj to je aj vôbec celá tá humanitárna pomoc za všetko, to je, to je obdivuhodné a a tá samozrejme nie len, len vláda, obrovské množstvo, množstvo dobrovoľníkov, charitatívnych organizácií, ale aj vláda tu, slovenská vláda reaguje veľmi, veľmi dobre, veľmi prúžne, veľmi koordinovane, kde ešte, ale viem, že sa pripravujú, ale ešte by mala byť o mnoho razantnejšia voči dezinformátorom a putinovským trolom, rôznym blahom, chmelárom a podobným, ktorí napriek tomu všetkému, čo sa deje, ďalej pokračujú v, v od Trave, travení studní a v, a v, a v rúskej, proruskej, proruskej propagande. Hovoria dokonca teda o tom, že sa tu zavádza aké sa forma nacizmu, fašizmu a e, končí demokracia takýmito krokmi. Pozrite, ja som vždy bol, ja som vždy bol e, veľmi silným zástancom slobody slova. A vždy som bol proti tomu, aby sa obmedzovali hoci aj hlúpe, nepravdivé, nezmyselné e, tvrdenia, výroky, názory. Či, tá sa vrávala, tak dobre, keď niekto tvrdí, že Zem je plocha, tak, tak nech to tvrdí, lenže tu už teraz jasne vidíme, kam až to môže zajsť. A nie nadarmo, v Českej republike už to je, verím, že to bude aj u nás, schvalovanie a podpora ruskej agresie na Ukrajine je v Českej republike už trestný čin. U nás ja, ja, verím, že, ja verím, že bude aj u nás. A v tom prípade všetky tie hlavné správy a podobné dezinformačné weby proste treba vypnúť. Tak ako mimochodom Európska únia už vypla Russian Today a RT a Sputnik. Čo boli propagandistické kanály na šírenie lží, ruských lží v zahraničí. Čiže tu vidíme, kam až to môže viesť a tu treba postupovať veľmi razantne a veľmi jasne. Navyše, ja si myslím, že značná časť týchto ľudí a pripúšťam, že časť z nich môžu byť užitoční idioti, ktorí to robia alebo robili z naivity a z toho, že tomu verili tým putinovským lžiam napríklad aj jeho propagande. Ale ja si myslím, že značná časť týchto ľudí sú proste platení agenti. Platení agenti, pretože treba si uvedomiť, že Rusko je skorumpovaný oligarchický systém ktorý disponuje obrovským, nepredstaviteľným objemom peňazí, napríklad na platenie takýchto trolov a podliakov, ktorí sa nechajú, nechajú za takéto veci platiť. Len odhad je, že z Ruska mohol odhad Putinovho osobného majetku, ktorý mu spravujú ľudia ako Týmčenko alebo, alebo, alebo Radulín, je okolo 120 až 130 miliard dolárov. Čiže osobný majetok Putina v zahraničí. Oni väčšinu toho majetku majú v zahraničí a na západe, v členských krajinách NATO a EÚ, lebo aj tí iní oligarchovia, pretože v Ukrajine, pardon, v Rusku, v Rusku neexistuje ochrana vlastníckých práv. Takže oni bojujú proti západnému svetu, užívajú si luxus západného sveta a ukradnuté, v Rusku ukradnuté peniaze vyvážajú Sám do chrý. západného sveta. A z týchto peňazí platia fabriky trolov, ktoré proste po internete, cez Facebook a inde šíria tieto lži propagandu, konšpiračné teórie, antiamerické. Samozrejme, sa veľa vecí, veľa vecí sa vie a ja si myslím, že teraz aj táto ruská agresia sa stane... Viete, my my sme sa 24. februára uh, minulý týždeň prebudili do iného sveta. Svet už bude úplne iný, ako bol, ako bol doteraz. A jedna z vecí, ktorá bude, verím, je, že krajiny a vlády, krajín demokraticky slobodných krajín, ak budú chcieť, aby demokracia a sloboda prežila, tak budú musieť byť o mnoho, o mnoho razentnejšie v boji proti takýmto veciam. Aj v boji proti takýmto peniazom, aj boji proti tým, ktorí sa takýmito peniazmi nechajú platiť a boji proti rôznym tým trolím fabrikám, konšpiračným teóriám, konšpiračným webom, dezinformačným webom a podobným veciam. A na Slovensku žiaľ Bohu, žiaľ Bohu boli veľmi aktívni. Jedna, jedna z príčin, len jedna, alebo tých príčin je viac, bola tá geopolitická dezorientácia značnej časti slovenskej populácie, keď to číslo, ktoré šokovalo asi všetkých pred, ešte pred ruskou agresiou, ukazovalo, že viac ľudí, 44 si myslí, že za napätie medzi Ruskom a Ukrajinou zodpoved sú zodpovedné Spojené štáty a NATO ako Rusko. O Rusku si to myslelo 35 Dneska sa to, chvála Bohu, otočilo, ale a toto je šialené. Napriek tomu, čo sa deje, napriek tomu, čo vidíme každý deň na obrazovkách, čo čítame. Napriek tomu 25% ľudí si to stále myslí. To s tým asi ťažko niečo urobiť, lebo to je a proste tým, takéto DNA človeka. A s tým, sa už, s tým sa už zrejme nedá robiť nič. Uh, to sú ľudia, ktorých sa dá ľutovať. Uh, a to sú ľudia, uh, z ktorých bude čerpať ako voličskú základňu uh, Uhrík, kotleba a fico. Fico dnes už celkom jednoznačne. Je to teraz šok? Inakže tak na túto strunu naletel. Tie náznaky tam boli, ale... Fico je schopný čohokoľvek. Fico, aby si uchránil vlastnú slobodu, ale teraz myslím slobodu nie v zmysle od, ale, ale doslovne. doslovne, aby neskončil v base, tak je schopný urobiť čokoľvek. Aby ochránil tých, ktorým basa reálne hrozí, alebo ktorí už tam sú a ktorí ak by začali rozprávať, tak Fico bude ich spolubývajúci. Ja sa ešte vrátim rýchlo, aby sme nás nezdržiavali a pomaličky budeme končiť k tým sankciám. Keď hovoríme teda o sprísnení, hovoríme tu o boji proti dezinformáciám. Ako rýchlo by mala prípadne Európa a krajiny na to pristúpiť k tomu sprísneniu? Keď vidíme teda, že zrejme to vyvoláva ten tlak, ktorý je nevyhnutný na to, aby sa Rusko teda zabrzdilo. Takže naozaj to úplne vypnutie SWIFTu, ešte sprísnenie tých ďalších opatrení. Nie, nie ja, ja si myslím, ale... áno, ja, rozumiem. ja si myslím, že Európska únia mimochodom ide vzorom teraz. Teraz Teraz by mala napríklad ten zoznam tých 26 oligarchov, politikov a novinárov, ktorí včera Európska únia nasadila dodávka napríklad tých 70 lietadiel a tak ďalej. Európska únia je dnes lídrom v sankciách. Teraz čo treba, aby Spojené štáty a najmä Veľká Británia nasledovali. Viete, teraz sa ukázalo, že to, že Veľká Británia nie je členom EÚ, tak ona sa vlastne on, ona nie je súčasťou týchto sankcií. Yes, Veľká sa Británia svoje... nie, že by, nie že by nezaujala jasný postoj. Veľká Británia pomáha vojensky, odsúdila to, prijala nejaké sankcie, ale keď sa bavíme o sankciách, tak sankcie Veľkej Británie sú neporovnateľne slabšie ako americké a tie sú zatiaľ ešte slabšie ako európske. Čiže zrejme dôvodom je aj ten, že najväčšia koncentrácia toho ruského bohatstva je v Londýne je vo Veľkej Británii a špeciálne, špeciálne v Londýne. Napríklad pre mňa takým indikátorom bude, kým Abramovič nebude, nebude zaradený, na, lebo Veľká Británia už nejaký, nejaký sankčný list schvalovala, ale Abramovič tam nie je. Čiže človek jednoznačne blízky Putinovi, je jeden z oligarchov, ktorý profituje z Putinovho, Putinovho režimu. Ale nie len. Céri uh, Putina, ktoré žijú v zahraničí. Uh, jeho milenka, presne ďalší, ďalší ľudia. Londýn zatiaľ je, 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 veľmi vlažný, čo sa týka, zdôrazňujem, čo sa týka osobných sankcií ľudí blízkych Putinovi. Ale to eskaláciou zrejme budú musieť nejak rozhodnejšie. Ja si myslím, že áno, ten tlak narastá. Pozrite sa, ono nakoniec, viete, politici, politici sú tiež doma pod tlakom. Nemecká vláda ešte kým nebola otvorená agresia, tak veľmi vlažne sa vyjadrovala aj k možnosti zastaviť Nord Stream 2. Teraz je to jasné, že to Nord Stream 2 je mŕtve, vcelku. mŕtvo narodené dieťa. Ale včera v Kolíne... Bola 250 tisícová demonstrácia protivojnová v prospech Ukrajiny. 250 tisícová demonstrácia. Je to fascinujúce sledovať tých ľudí, ako sa zomkli a vyjadrujú podporu tej Ukrajine. Čiže ak Putin bude pokračovať v tejto agresii, tak ja som presvedčený na 100%, že aj sankcie sa budú ešte ďalej stupňovať. Posledná vec. Robíme dosť preto, aby sme mali dosť plynu, ropy. Vidíme, že aj SPP diverzifikuje. A e, mali sme tu aj informáciu od Richarda Sulíka, že nám prichádza skvapalnený plyn a tak ďalej, čiže tohto sa bať nemusia Slováci no, podľa vás. Podľa tých informácií, ktoré boli zverejnené na túto vykurovaciu sezónu, máme dosť. A to je kľúčové, to je rozhodujúce. Vždy je dôležité, aby Aktuálna proste neostala zima, zima v domácnostiach. Čo sa bude diať do ďalšej vykurovacej sezóny, celkom určite vieme povedať, že bude treba veľmi, ale veľmi intenzívne pracovať. A teraz myslím na všetkých úrovniach v celej Európe lebo to je špeciálne problém Európy, na tom, aby sme v maximálne možnej miere znížili závislosť na ruskom plyne a ruskej rope. Dá sa to, dá sa to rôznymi spôsobmi, oveľa sa o nich hovorí, asi ste zachytili, že Nemecko už oznámilo, že teda okrem navýšenia obraného rozpočtu už začalo intenzívnu prácu na výstavbe dvoch terminálov na príjmanie skvapalneného plynu, plynu. No. do Spojených štátov amerických podľa mňa by Nemecko malo pristúpiť, to neviem, či pristúpilo, má zelených vo vláde, malo by pristúpiť k znovu spusteniu jadrových elektrární, ktoré sú funkčné, ktoré sú bezpečné. Lám, a samozrejme, že čím viac by vyrábali z jadra, tým menej potrebujú dovážať mm. z Ruska. Mala by byť riešená situácia so zásobníkmi e, plynu, ktoré sú v Európe, ale značnú časť z nich, najmä v Nemecko a Rakúsku, vlastní, alebo má dlhodobo prenajatú Gazprom. A pred touto vykorácov sezónou ich zámerne nenaplnili v tej miere, v akej mohli a mali, aby vyvolali túto krízu, ten tlak na, na vyššie ceny. A celkom určite bude treba prijať a schváliť jednotnú energetickú politiku aj z hľadiska toho, aby Európska únia mohla nakupovať ako jedna entita, pretože potom pri tých veľkých objemoch sú aj tie, ceny, aj tie ceny nižšie. Takže môj názor je, že by sme sa do budúcej vykurovacej sezóny mali v maximálne možnej miere, neviem posúdiť, nie som, nie som energetický špecialista, či, to, či, to bude, či by to bolo možné v plnej miere ale v maximálne možnej miere uh, preorientovať na zdroje. A to nie je samozrejme len LNG skvapalnený plný zo Spojených štátov. To sú zdroje v, na Blízkom východe, v Azerbajďane, v Norsku a, a inde. Takže, takže toto bude zásadná vec. Ďakujem veľmi pekne v tomto momente. Uh, tá situácia ešte bude určite Ďalej sa vyvíjať. Každodenne sú tisícky nových informácií. Verím, že sa ešte uvidíme a stretneme. Uvidíme teda, aká bude ďalšia várka sankcií, prípadne ako bude reagovať Rusko, či to bude dostatočnou stopkou pre to, aby sa prípadne stiahli postupne vojska. Prvé kolo rokovaní má Ukrajina s Ruskom za sebou. Uvidíme, ako dopadnú tie ďalšie. Prajem vám všetkým pekný deň. Dovidenia. Dovidenia. Do počutia.